Je to Takže čo ľudia, dneska je to nové video zasa z nie Brawl Stars ani z Bravo, ale z vašeho obľúbeného hackerského Brawl Stars, neviem ako by som to nazval, proste špeciálneho Brawl Stars, hej, presne tak. A písali ste mi do komentárov, že chcete Sparkyho, čo je konkrétne tento krasavec, počkajte. Tento krasavec, hej. Ako môžete vidieť, je veľmi OP. Je zaujímavý. No, tak si ho môžeme dať a môžeme sa vrhnúť do tej hry. Zasa reklama. Ale nevadí, tu sme preskočili. Takže, dáme si Sola a odsteve Sparkyho. Ja sám som neotestoval všetkých z tohoto módu, absolútne, alebo neviem čo to je. Absolútne neviem, ako Sparkyho poznám, hej, úprimne, budem k vám úprimne, môže takto ničiť steny, alebo, áno, môže ničiť steny, čo je dobré v niektorých situáciách, ale môžete aj zdrhnúť. Ja vypnem túto šelinu. A podľa mňa ultimátku má brutálnu. Takže nájdeme dakoho, hej, ktorý by chcel skúsiť moju ultinu. Haló, je tu kto? Aha. No, a je mŕtva. Ešte môžeme raz tú ultinu použiť, lebo aj tak si tak tu Piper dám. Čiže asi tak. Piper, kde sa skrývaš? Bum. Bum. To není, hej. Ani tu na. Aha, Piper. Hop. Urobíme kúzlo. Hop. Šup, aj mŕtva. Takže so Sparkym sme dali win. Wow. To je super. No, takže toto je Sparky. Hej, už sme si ho otestovali. Vidím to tak, že by sme si ešte mohli testnúť tohoto tejpka, čo ma vtedy zničil, a to je kde bolo? Elektro. Čo som vtedy bol ten boss a ak si pamätáte, ak ste videli minulý diel, ak nie, tak si ho rýchlo choďte pozrieť, ale predtým ako dopozeráte to, až potom ho choďte kúknuť. Vyzerá byť dosť OP, alebo, no neviem, už mám začínam mať pochybnosti. Celkom to má dlhý reload, ale budem veriť, že tam s tým rozdrtím každého. Tak asi nie. No, každopádne to vôbec nevadí, ale že vôbec. Ale my si dáme tohoto rýchleho tejpka a ten... Mimochodom, neviem, či som vôbec testoval už na videjku. Ani si nepamätám. Každopádne tento tejpek bude mega nerýchly, kúknite na to, hej, kúknite, hej, bob, coach. Trošičku je to brutálne rýchle ako. Hej, raketkou som zabil obidvoch, hej, teraz idem brutálnou rýchlosťou. Hodíme sem raketku, zabijem pamku. Už je showdowník, nádherka. Hej, ešte na tejpek by chcel kúsok dostať KO, tak moment, kde ho dobehnem jak nič. A je mŕtvy. Takže brutálne tohoto tejpka mám rád, lebo je rýchly a je dobrý. Ale každopádne toto videjko bude zamerané viac na Sparkyho, pretože ste si ho vyžiadali. Potom tam bol komentár, že či natáčam so slúchatkami. Takže nie. Lebo som preč a zabudol som si ich zobrať, takže... A ešte potom som ešte takto vravil, že by som mohol mikrák mať akože nemám mať prsty pri tom mikráku. Úprimne je to náročné pre mňa, lebo som naučený hrať, že to mám pri. Ale budem sa teda snažiť vám vyhovieť, samozrejme.
A kebyže tú ultimátku použijem skôr, tak by som zabil 10 power cubového tapeka. No, nevadí. Samozrejme, že nám trofejky neubúdajú. Takže je to úplne v pohode a môžeme zničiť tohoto tapeka. Alebo on zničí nás. Preboha, ten Spark je really slabý, alebo ja s ním neviem hrať. To je otázka. No, každopádne, to nevadí. Lebo ja so Sparkiem musím dneska vyhrať 200 krát. Takže tu je Tara, a.k.a. Tari, ktorý je mŕtvý. Preboha. Úplne som zabudol. Prepáne, nechajte ma, ja som kamarát. Dobre. Očividne Sparky. Tara. Blbá Tara. Ja si dám Taru. Žiadny Sparky, toto je posledná hra. Ak nevyhrám, tak si dávam Taru. Alebo Tariho. Dobre, tento tapek musí umrieť, on je zlý. A umri. To si robíte srandu. Sparky je oficiálne, ale čo oficiálne najslabší brawler. Alebo ja neviem, čo to je. To je najslabší humus. Takže dobre, musím zničiť túto stenu, aby som si dokázal, že som aspoň dačo. Tak, dobre, toto zničím. Tento tapek ma tu na očividne chce vypnúť, ale ja to nedovolím. Teraz ešte tento raz zničím. Máme tu veľa powerov, to si s radosťou zoberiem, hej. Hop, šup, Cold ma takmer zabil. To samozrejme nevadí, pretože ja žijem. Nani ma tiež nebola schopná zabiť. Takže mi je veľmi ľúto. Samozrejme, že v úvodzovkách, lebo kebyže umriem, tak už by som fakt skončil na dobro. A zabil som tú turetku bubu, alebo čo to je. Takže. Vysvetlite mi jednu vec. On sa to buglo a musím hrať stále so Sparkym. To nie. Umrel. OK, toto sa mi začína páčiť. Ale dúfam, že sa mi to Dúfam, že sa to nejak nezvrtne a nebudem mŕtvý. Presne tak. No, každopádne je mŕtvá, aj toto je mŕtvý, aj tento blázon je mŕtvý, aj tento bude mŕtvý, takže tak nič. Prečo nie? Ja ho musím zabiť, proste instant. Preboha, to čo je? Jakže stále žiješ, Povedz, že ako stále môžeš žiť. Už, umri. Ja už na to nemám. No, konečne ho mám. Teraz zaslovne som tam dojdem. Dobre, ja sa môžem klonovať. To čo je? Mám klona a vy nie. No poď, klon, útok. Klon. Dobre, ja si tam dám kloníka a ešte si tam tak strieľam, aby klon mal peknú strieľaciu onu. Áno, ešte dá. Ja ho nechcem zabiť, hej, jeho zabije môj klon. Alebo ona zabije mňa, dobre. What? Dobre, moja chyba, mal som zabiť hneď. A vidíte to, Sparky sa nedá vymeniť. Nie. Ľudia, takže očividne sa to buglo. Takže ja sa ozvem hneď, ako to napravím. Môj bože ľudia, neuveríte mi. Podarilo sa mi to napraviť a už zasa hrám. Tentokrát som si otestoval teda Big Game a som Sparky. Lebo je to v tomto videjku veľmi hlavné.
Lebo ste chceli, aby som bol Sparky, takže som Sparky, to viete už určite všetci. A chystám sa vyhrať toto big game, lebo Sparky je veľmi dobrý. A tento tapek ma už začína pekne štvať. Takže ho zabijem, aspoň teda tak. Ho nezabijem. Musím ho zabiť, musím. No dobre, je mŕtvy a ja by som mal zdrhnúť, lebo má málo HP. Sice 86 si poviete, že je veľa, ale v tomto móde každý dáva proste veľa a toto není bezpečné. Takže ja si tu na takto dám klona, ktorý ma bude brániť. Klon, poď sem a bráň ma. Klon, tentokrát dúfam, že ma zachrániš nejako predtým. Tá je moja base. Sú moje vstupy XD. Takže tu ma bude brániť. Čakajte, no. Ja si trošku pokúkam, že tu na to kto není. No, to je pasca. To je pasťa. Pre Boha. Nie. To je pasca. Tak nič, ja si zajdem takto som. Akože na chill, vieš jak. Ja si tam robím priestor. Takto. No. Hop. Easy. A budem strieľať stadiaľ to ešte. Budem zachraňovať svojho Sparkyho. Alebo sem si ho položím, ďalšieho klona. A ja budem teda takto nádherne za ním. Tak, to je taktika, čo? Neviem, prečo tí boti po mne nešli. Daj mi to rank 0, pretože, neviem, to je divné. Dúfam, že už sa to druhýkrát nebugne. Takže to by bolo k Sparkymu, tak, pardon. A môžete mi určite vybrať aj do ďalšieho dielu, koho by som si mala dať, ale mňa zaujíma teraz Jessie. Dáme si Maria, lebo Mario je veľmi dobrý ako Jessie. Čiže asi tak. OK, som zasa veľký. Hodím si sem turetku, aby ma nechali na pokoji, pre Boha. Nechajte mi moju turetku na pokoji. Ja budem strieľať do nekonečna, ja sa nezdám. Moja turetka zničuje, dobre. Tak, turetka. Moja turetka je teraz brutálne OP. Mám 14 HP. To je mega dobré. Aha, ja môžem healovať. Alebo neviem. Každopádne. Hodím to sem turetku, bum, bum, bum. Nechajte moju turetku na pokoji žiť. Súboj turetiek. Koho turetka asi tak vyhrala? Dobre, toto nemá šancu, že si je mega moc OP. A obzvlášť v tomto móde. A už zdrá. Ešte takto môžem zabiť, OK. Načil, ešte si sa nezalapneme, takto. Krása. Ešte výherná turetka toto bude. Úplne chill, toto je úplný chill. A zastane, hej. To na nič nezmôžu. Proste výherná turetka ani hity nedajú napky. 100%. Takže asi tak. OK, win. Krása. Nepýtajte sa ma prosím, prečo sa volám Kojot. Ja mal by som si zmeniť profilovku. Kto budem? No kto budem? Budem toto. Preboha. Môj Bože.
Kto toto má? Iba ja. Vidím to tak ešte na 2-3 hry. A tentokrát by som to dal s... s kým by som to dal? Vidím to na M-sku. A dám si na ňu nejaký lepší skin. Budem zlatá M-ska, hej. Dúfam, že budem veľký. Aha, tak nie. Mám proti sebe veľkú peku. Čož dobre není. Ale zničíme ju jak nič. Peka je strašne slabá. Oh, what? To čo bolo? Lol. To bolo jaké rýchle. Ľudia, tak tá dostala najväčšie rekty. Videli ste, čo sa dialo? To teraz nepoberám. Ale aj mne sa dačo nepríjemné deje, takže to ja odstúpim. Dobrý aim má ten bot. Akože seriózne, lepšie som ešte nevidel. No dobre, mŕtvý. Tam hodím dačo. Kebyže potrebujem, hej, ukážem, ako to ďaleko by malo odhodiť. Kúkajte ľudia. Aha, tak nie, tak funguje iba na Gina, alebo tak. Neviem, ako to funguje, ale viem, že tak to má také, že proste úplne brutálne ďaleko odhodí. To sa mi nepáči, ja idem za ním proste. Poď si. No poď, si mŕtvý. Okej, ešte minútku a mám ešte do zápe. Táto Piper veľmi dobre mierí, som zistil. Ale nie, to je ťažké s ňou mieriť, pretože tieto turecky sú viac OP ako sám ten Apex. Alebo aj neviem, čo to je, ten Mr. Motár sa volá tak. Najlepšie sú tie zvuky, ako je veľká, tak robí úplne tvrdým hlasom le. A teda hrubým, tak, pardon. No, každopádne som vyhral. Takže ja už budem dávať výherné ultimátky a gadgety. Potom dám výherné foto. Samozrejme. Poď ešte jedno. Nie, nestihol som to. Takže som vyhral oficiálne. Takže ďakujem, že ste pozerali toto videjko. Vidíme sa v ďalšom videjka. Budem rád za každý like, odber, subscribe, zdieľanie a tak ďalej. Veď už to poznáte. A vidíme sa v ďalšom videjka. A nezabudnite mi do komentárov napísať, či chcete ďalšie už nejakých brawlerov vám testovať, ale že či chcete ďalší diel, alebo či chcete zase dať čo nové, alebo prípadne akú hru by som si mal zahrať. Hej. O tom je aj tento kanál, že mi môžete aj navrhnúť hru, ako si mal zahrať, hej. A ak mi pôjde, tak si s radosťou zahrám. Hej. Takže ďakujem, že ste pozerali toto videjko a vidíme sa v ďalšom. Takže čus.